Dobrý deň. No. Ďalšie videjko od vás a káva ranná predo mnou. Tak to proste má byť. Máme tu jedno malé dieťatko, jedného kida. Tak kúkneme. Čo sa to s tým podialo? Počkaj. Ujo Yamashiro to hral a hral to medzi ako osmička, 6, 7 matchmaking, 6 až 8. Lietadlovčička, Karlinka 8, Gascoigne 8, Northern Sharnik 7, Ismael 6, Albe Marle 8, Shore 7, Galisoniera 6 a Kiev 8, 7, 6. Dobre. Tak Ujo bol top tier. Tak uvidíme, čo nám top tier kit predvedie. Včera som videjko nerobil. Bol som mierne... A vybral som si inú činnosť na ráno a potom som sa celý deň snažil dostať sa von a kosiť. Nejak sa mi to celý deň nepodarilo, aj napriek enormnej snahe jedného pána, ktorý mi to pripomínal každých 5 sekúnd, že by som teda mal ísť von a dokosiť ten pozemok konečne, keďže tu bol a dal mi na poriadok tú kosačku. Pre českých bratov hovoríme o sekáni a o sekačke. Pretože vy kosíte len kosou, tak my kosíme aj kosačkou. Sekačku na travu benzínovú teda. O nej hovorím. Dneska mám ťažký plán, že teda urobíme pár videí, aby som doplnil aj zameškané za včera a fakt sa idem venovať tomu pozemku. Nech to vyzerá, kým bude svetiť slniečko, nech to rýchlo dokosím, lebo mám to tu fakt ako v džungli. Kým to bolo pokazené, nedalo sa. No. Rovno baráž. Pekne. Fú, ale trafilo. No, neviem, kýta mám rád, počkaj, ešte aby som dopovedal, také tie základy, čo väčšinou obkecávam tie lode. Teraz som ešte taký rozhodený, lebo... Rovno došlo GDčko, ale... Tak to už nestíham ani kecať normálne. No. Normálne ti vycúval tej torpeda, halo? Čo to je za bordel? Aspoň jedno si mal chytiť, ako ťa to učím na tom streame. Ty vole. No mne by sa takáto halu, že by som mal rovné cúvanie v živote nestala. No paráda. Lol. Tak, toto je čo za štart? Lietadlovka ho chodí fidiť lietadlami, pre istotu a rovno kýda. A do toho celého mu tam došlo dedečko, ktoré ešte chytilo torpedo od lietadlovky. A Yamashiro ho tu úplne fajne domlaskol. Tak toto sú tu, čo sú srandy? Toto je len začiatok hry, hej? No tak ďakujem pekne. To tam ešte ide nasvietený mehen, ktorý má 4400 HPčiek. Lol. Čo to bolo? Kedy to bolo hrané toto pre Boha? Ktorý dátum to bol? Nejaký dátum, že ľudia boli v oslavách? Čo? Kde to je? Ja pozriem potom na tom screenshote. Je toto možné? Ja som chcel povedať, že Kido mám tak strašne rád ako dedečko, hral som s ním ešte aj renkedy. Svojho času a hodne intenzívne. Áno. To je na toho šarníka, ktorý pôjde okolo. Ruidža si povedala, že ako šesko a lietadlovka pôjde zrovna po Kidovi. Úplne super. Ja som chcel dopovedať s tým kidom takú tú malú mantru, ale ako... Momentálne tu uvažujem nad tým... Čo sa to tu deje? Kristove rany! Tak, čo to je? Čo je toto? Ja to som snad ešte ani nekomentoval, takýto štart. Ty si im platil?
Tak keď mi mne niekedy niekto povedal, že hrám proti plateným hercom, tak potom to úvode s tým kidom, ako nemáte nárok. Jako pozri sa, čo mu robia. No on ešte mu tam dojde do toho spodu. Mama, no vidíš to? Píšte to daj, tak. No povedzte mi, je toto možné? Jako... Ty vole. Wow. Wow. Chcel som povedať, že ten kid mi dojde, že poslednú dobu dáva moc málo lietadiel dole, na to, že ten kid je v podstate úplne topové dedečko na osmičke, pretože kým nedošiel európsky strom, tak kid bola v podstate jediná záruka dávania dole lietadiel na Tyre 8 a to doslova nič nepreletelo k tebe. Potom do hry narvali Frislanda, tak ten bol nejaký podobný na devine, ale poslednú dobu mi dojde, že ten kid není až taký úplne úžasný. Tým zostalovaním lietadiel, to som práve chcel rozvieriť diskusiu, že či máte podobný pocit, kto ho máte. Každopádne, keď je topovka, pretože diel máte 5, torpedom je síce len jeden, ale podstatné je, že máte barášo, máte hila, máte americký smoke. To sú proste featurey, ktoré z toho dedečka, ktoré máte, robia doslova Terminátora na osmičkou proti ostatným. A je ako hodne dobre zahraný kit, je hodne dobre zahraný kit, ale tento úvod to bolo... Čo to bolo toto? Normálne sa mi oči rozlepili, ak som unavený ešte a káva prestala tiec dole mojim chrštánom, krkom, prezal sa na Slovákov, ako odpadol som. Tak dojde mu prvé dedečko, dobre, berme to tak, že GDčko chcelo ísť do kepičku, ako zareagovalo trošku neskôr, chalam bol trošku spomalený. OK, stáva sa. Ale prečo ten Scharnhorst plával priamku a prečo Scharnhorstov kamarát z klanu si proste povedal, že a hlavne kde vôbec strátil HPčka s tým henom, to som nejako nepostrehol. A ešte sa nechal, došiel sa nechal takto vymlasknúť, no pekne. Jako to je úvod jak hovado. Jako 3 kily, doslova zničené C-čko. Do toho ten Nelson si proste povedal, že to je nejaký samovražedný oddiel na tom C-čku, tak nejako pridám sa. Ja neviem, či im slúbili 40 panien, keď sa nechajú zabiť, alebo nejakú podobnú blbosť. Ale wow, no pekne. No to som teda zvedavý, jak toto dopadne ďalej. Ja teda viem výsledok samozrejme, ale... Jako toto som teda z úvodu fakt nečakal. A ten Kiev stále svieti, absolútne mu to, ako je mu to není divné? Sú jedna versus jedna dedečko, ostali židlo, oni dva ako osmičko dedla. A je mu to ako vôbec není divné, že stále svieti, hej? No, ja by som si asi to urobil trošku opačne. Najprv by som po ňom vystrelil a potom aby vystrelil on po mňa, aby tým pádom ostal svietiť, ale chvála Bohu, je tam lietadlovka, ktorá ho spotne. Dobre. Torpítka do smoku. Nie. Pekne to robí trefo. Už som ho posunul. Aha, tu je to torpidko, konečne. Tak, papaj, lebo... ako beztrestne si takto cúvať, ty vole, po smokoch, brocajť a nedostať torpedo. To by bolo hodne. Hodne špatné. Karlo aj na kill the noob. To sú miniky. Jakože medzi tým zapalil Izmaila, ten sa len ohlasil.
Ja by som sa asi sústredil, kámo, najprv na toho Kieva. Jako hento je sice free farma. O, normálne ho trafil tým torpédom, mama. Vidíš to? Čuješ to? Čuješ to? Čo sa tu deje? Kokos, tak to bolo, jaký chladnokrvný kill bol toto. Normálne tam pustil torpéda, len tak sa zbežne otočil, akože kam som to vlastne dal. Normálne si tu farmy bitevku a to torpedo fakt trafilo Kieva. Čo sa to tu deje v tejto hre? Na to si ďalej farmíme, pozri sa, normálna. Farma jak. Karlinka vyhodnotila situáciu veľce správne, začala točiť, keď už nemala HPčka. Teraz je to trošku nevydalo, ale urputne bojuje. Spôsobom, ktorý ako ja veľmi nechápem, ale... Kraken. 9. minúta a Kraken na skoro 100 000. Chodí stredom mapy, drží ľavé tlačítko. Je to pravda, na zdravie, sám sebe ďakujem, normálne. Je toto mo... A kde mám toto, čo mám na tomto komentovať? Čak toto je... Ja si myslím, že ako tým enemákom chýbajú pred nikom tá dvojbodka, pred tým menom a tá dvojbodka za menom. Aby to označovalo situáciu, v ktorej tie enemáci ako hrajú, lebo... Toto rozhodne nie je úplne štandardné. Čo tí chlapci robia? A to pozor. To sa ešte Yamashirov tým drží za Bčkom, nezmyselne. Pozrite sa na tú minimapu. Jako dokrem toho princa Etla Friedricha, ktorý je rovno za ním, de facto všetky tie lode sú ešte stále za Bčkom. Doslova, že nezmyselne za Bčkom. Lol, dáši kill 6. Ešte dojde Galisoniera. No, málo vás bolo. Chodíš preč? Však on stojí na mieste a už zabíja tretieho. Trošku napravo to namiera, aby ti to tam sadlo. Jo, bože, hen, a netrafili to. Enemáci myslí, teda jeho vlastný myslí všetky náboje a tento dal 7 kill. Mama. Ah, toto sa ne... Ah, pekne, jo. Tak. Chlapci moji, a jaže, jaký akčný. Ruďo, budeš 8? Lol. Deko, a teraz normálne rozmýšľam nad tým, že či mu povieme, že dobre to zahral, že jak fajne, alebo teda... Ja neviem, kde sa mi rozhodnúť. Pretože tí enemáci vyznievajú až ultra kulta tragický a komický k tomu, čo sa v tejto hre deje. Pozri sa. Konečne došla osmičková bitevka a tá lietadlovka, čo na ňo celý čas lietala, je ako úplne bez hanby pre istotu. No ja neviem teda, či osobne s lietadlovou loďou lietať zrovna na jedno z najtopovejších háčkových dedečiek, ktoré tam je, no tak to je... To už ten začiatok úplne ten... Také, aké by si vyťahol proste, nech to zoberiem ekvivalent, že zoberieš Hakuriu a prvé, čo budeš zabíjať, bude Haaland. Tako, hej? Alebo ako, ty nemáš vlastne čo robiť s tými lietadielkami, koniec hry, kámo. Fú, jak hovorí klasik, this is too much. Hra dopadla takto, a ja som si hovoril, že keď mi to poslal, bol to hrané pred pár týždňami, keď mi to poslal, hovorím... 7 kg 106 tisíc, čo ten robot, tento vyžiera len? Hovorím, čo to je, že taký strašne, vieš, malý nepomer. Že strašne ako keby, že taký ten... Okej, na osmičku je DDčko, to je dobrý damage, aby sme sa zase rozumeli, ten damage je super, ale... Ale ten počet kilov je proste brutálny. A hovorím si, čo on to vyžieral, no poďme sa na tú hru. Čo? Jaj? Tu tam stiahlo. Vytrpené, vypálené, upálené, ustrelané, no kámo. Wow.
A Base XP máme, kde máme, tu máme 2,5 tisíca Base XP-ov, a to bacha, to pozor na to, pretože toto bola hra 6 až 8. Vidíš, jak dopadli šestky od spodu. Tu sú pre istotu od spodu ešte aj tie osmičky. A toto keby bola hra iná, alebo by bol na rovnako na vlastnom týre minimálne, prípadne týry 9-10, tak toto svieti 3000 plus za túto hru. 100%, pretože teraz dostal v podstate menšie XP, len kvôli tomu, že bol ako top tier, hej. Ale ty vole. Jako, no, neviem sa, takto, musím povedať, že zahral to na jednej strane strašne super, došiel do kepu, urobil všetko, čo mal spraviť, ako to hnusné torpeda do toho Kieva, že len to tam tak buchol, ani sa nestaral, či ten Kiev vyplával, nevyplával, či ho bude svietiť, nebude. Ja by som tam osobne nevydržal v tom smoku sedieť, ja by som musel prvého zabiť toho Kieva, aby som si mohli sfarmiť tie bitevky potom. Ale jak nekompromisne to tam poslal a len tak kokos zabotol Kieva, a keď vstúpiš do hovna, utrač to naspäť do trávy, fuj, to je neuveriteľné. Ako a dofarmil tam všetko, on sa domaj na C-čku, zastavil sa chvíľu tam zabil troch, došiel do B-čka, urobil si kepiček a zabil štyroch. No, ako, no, to nemáš čo povedať normálne. Jeho hra bola, že prešiel fakt 3 štvorčeky, 4 a vlastne zničil jedné macky tým. No to je úplne top toto. Fú, tak na to som si dal asi buď slabú kávu, alebo málo kávy. Yamashiro. Tak to áno. Môj hlas normálne zodpovedá mojim pocitom. Moja tónina hlasu ešte není naladená na Superstar, alebo je tu veľa azbestu, ako hovoril pán Patrovič. Každopádne zhodneme sa na tom, že 7 kg skidom je 7 kg skidom a za 7 kg skidom samozrejme ti pošlem kód. Byť to vyzerá, že si síce zaplatil nemáckému týmu, jak ochotníckému divadlu, aby urobili to, čo urobili, pretože ako nepredpokladám, že tí ľudia to robili dobrovoľne. Možno si sa im vyhrážal niekde. Alebo si tam poslal známych agentov z GRU, aby im vysvetlili, že teda budú chodiť blocet a ty si jediný, kto si môže dať kilíček v tej hre. No každopádne výsledok a predvedený výkon hovorí o tom, že velice pekne, velice kvalitne a GG. Ja tu sa ani načo vytknúť normálne. Rýchle, nekompromisné, perfektné. Paráda. Takže Ujo Yamashiro, ďakujem pekne za posledný replay. Potešilo na ráno, a hneď takto ku káve. Myslím, že pred tým ďalším replayom si radšej robím druhú kávu. Alebo sa trošku prejdem. A vám ďakujem za pozeranie, nezabudnite replay, kde môžete posielať. Len pripomínam, že teda pokiaľ náhodou není uverejnený váš replay, tak nechcem vám všetkým odpisovať, tak dúfam, že sa chápeme, prečo ho neuverejňujem. Ale kľudne pošlite, pretože si vážne pozerám, takže minimálne si ho pozriem. A keď sa mi tam bude zdať niečo, čo je akože fakt dobre, tak ho okamžite rovno aj skomentujem, takže tak. Jo. Tak ďakujem pekne všetkým zúčastneným tohto zájazdu. A samozrejme, Ujo Yamashiro, nájdeš si v odpovedi na e-mail svoj kódik, tak budem držať palce, vidíš, nám padlo niečo pekného. Tak zatiaľ chlapce, devčatá a morské vlky a morské panny. Panny. To je pekné slovičko, morská panna. No. A to boli pekné baby inak.